Ahojte, dnes vám pridám recept na penu z údenej makrely. Potrebovať budete makrelu, cibulu alebo pažitku, tavený syr, maslo, korenie, sol, horčicu a podávate s pečivom a zeleninou, tak ako každú pomazánku. Pri tejto nátierke si môžete ingrediencie aj trošku zredukovať. Môžete napríklad použiť iba makrelu, cibulu, maslo, sol, korenie. Alebo si k tejto základnej pene môžete pridať napríklad iba syr alebo miesto syru horčicu. To si tu viete podľa toho, že akým spôsobom ju chcete použiť, tak si to tu viete trošku tak upraviť podľa vlastných predstav. Taktiež môžete trošku pridať aj kvopor. Ten sa k rybe hodí. To zase nechávam na vašu voľbu, že či áno alebo nie. Prípadne môžete malý kúštik kvoprovej vnate použiť aspoň na zdobenie. A taktiež môžete do peny pridať trošku citrónovej šťavy, ak vám ryba chutí s citrónom, pretože aj to sa celkom hodí do toho. Zároveň citrón aj zjemňuje chuť ryby. Takže všetko najprv očistím, zeleninu prekrájam, vyčistím makrelu a potom už len rozmixujem. Takže makrelu som očistila od kože, hlavy, vybrala som kosti a aby ste mali nejakú orientáciu, tak som už čisté mäso odvážila, je tu približne 230 gramov. Teraz všetko dám rozmixovať, pridám rybu, cibulku, keď sa trošku premixuje, pridám syr a maslo a znovu nechám mixovať. Masla som použila veľkú lyžicu a syr stavený 100 gramov. Podávate potom s pečivom alebo toastovými chlebmi, prípadne so zeleninou. Môžete si napríklad urobiť aj tak, že penu dáte vychladiť a potom naplníte polovičky paradajok, vydlabete si to vnútro, dáte do toho penu, prípadne papriku, tak môžete servírovať zeleninovú. Pridám aj sol a korenie. A znovu nechám premixovať. Celý obsah už je rozmixovaný, prehodím do misky. Je dobré, aby ste si takto pripravenú penu nechali trošku zachladiť. Krem toho, že to je aj chutnejšie, tak bude mať pevnejšiu konzistenciu. Pozrite sa, vyzerá takto. Sol, korenie, to si upravte podľa vlastnej chuti. Ja dávam iba trošku soli, veď makrela aj syr sú už osolené. Takže podľa toho si to prispôsobte. A taktiež korenie. Takže hotová pena vyzerá takto. Keď ju necháte naozaj zatohnúť, tak sa s ňou bude lepšie pracovať. A znova môžete podávať s pečivom, s chlebom, plniť zeleninu alebo potom ozdobným vreckom nanášať na kanapky alebo bruskety. To už si sami určite. Tak odo mňa je to dnes všetko. Keď náhodou máte nejaký nápad, čo by som mohla urobiť a natočiť vám na to video, tak kľudne mi dajte do komentáru a na budúce znova nejakú penu pripravím. Ahojte.